OK, zdravím vás pri novom videjku tu na YouTube. Dnes sa chystáme na Orlenku v Púchove, kde sa koná zraz pod záštitou Streetcars Crew, ako sme si v minulom videu hovorili. Včera sme boli na Autokava Žilina, dnes ideme pozrieť na tento zraz, ktorý mal byť trošku viac crazy. Opäť je podo mnou Aprilia Tuono V4 Factory. Počasíčko drží, takže všetko OK. No, vybehneme tuto takto hore pekne na privádzačík. Kultivovanie. Asi to tu obídeme, tady auto. A tu sú nejaké motorky, nezdať sem. Nazdar. Je to tak? Crazy. Nazdar. Čau. Toto robí bordel už trošku. Ty kokos, ja sa chvejem, som sa to... No to už aj ide trošku, no. Toto je veľká paradička, no. Akurát, že málo motoriek, žiadne som to nevidel. Dve? Ja som na aute a písal mi Aďo, že možno teda, že či som tu. Hej. Lebo som mal s Aďom s týmom, ale začalo tu pršať. A sme sa na to ako tak vyjednali. Chlapci, jak obdivujú. Aj v Žiline včera to viac fotili ako sedmičku, no však jasné, lebo je to V4, tak. Nazdar, jasné. Chcete pri motorke, či takto? To je jedno. Dám sa oblečem k tomu. Na málo. Nazdar. Jasné. Pri motorke? No jasné. V4, no, 1100. Za maličko. 1100, 125 kW, 175 koní. Nazdar, čau, ahoj. Aprilia Tuono V4 Factory. Ty teraz išiel na tom odpolu. No, som to išiel najskôr. No, som to išiel najskôr prevetrať. Ahoj. Čau. Nazdar. Poď sa odviesť, no. 20. 18, 990. 20 eur, to je dosť. Poďme sa tu pozrieť, čo tu nájdeme. Nie je to náhodou tá, čo bola včera v tej Žiline? Podobá sa mi. Say hi to vlogisek. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Yeah. Kamarov. Golfíček. No, toto je vončo. CF Moto. Ako na Air Maxe sa to samozrejme nechytá od Yamahy, ale vyzerá obstojne aj toto. Revive. To sme tiež včera videli, sami zavili, ak sa nemýlim.
SRTčko, toto je pekné, toto biele. To je chrysové. Kde mu ho dám? No je to druhé na toto. Urobíme Chrisovi zlobu. Tak toto vyzerá lepšie. Tyjo, čo to majú borci? Čo to tam vrčí? Let's go. To je frajer. Jak tu vrčí, ja nemôžem. Ahoj. Ahoj. Chris, kde máš špezetku? Čo? Kde máš špezetku na aute? Čo? Kde máme špezetku? Nemáš špezetku? No my sme dali takto. No. No už není vôbec, aha. Niekto ujebal. Ale nie ho pretávku. Si to chcel niekto odfotiť, tak to strhol. Nie, to ja som ju strhol, dal som ju okolo. Ja teraz do p***, ale som ju slabo schoval, ju je vidno. Choď pozrieť. To je slepý. Odtiaľ to vidím, jak je opretá. Mal som ju schovať pod auto, alebo kam. Sadni no, daj bacha. A však ona tam je fólia, takže to nezoškrábeš. No úplne. Bacha, popálíš sa, pozor. Tak no, počkaj. Čakaj, si Miko taký bojíš, nazdrav. Takto, že? A takto s Richom. Chalani sa na teba než pozerajú, kam. To je na Superšporte také, no, taký posedík. Toto je troška kamarátskejšie. Trošku! Rýchni to. To ste blázni. Nazdar, čau. Nie, však tu máš... Ako? Nie, nie. Mám od nás, predajne. Ahojte, jasné. Teraz budú všetci uchádzať preč. Ty kokos. No iná úroveň. Takže dneska opäť také kratšie video zo zrazu. Kvôli tomu počasiu tam bolo možno trošku menej ľudí, ako by sme očakávali. Každopádne máme takto 2 zrazíky za jeden víkend za sebou. Tuto už sa dalo troška aj turovať. Takže to bolo troška viac zábavy. Každopádne už o týždeň nás čaká beach bar na Zelenej vode, kde sa na vás všetkých veľmi teším, takže ak nemáš plány na ďalší víkend, konkrétne v sobotu, tak sa s tebou rád uvidím na pobreží Zelenej vody v Novom Meste nad Váhom. DJ Lucky Boys, Musiata a mnoho ďalších super hostí, super ľudí, s ktorými sa budeš môcť stretnúť, odfotiť, pokecať, takže sa na vás veľmi tešíme. Takže ja vám ďakujem za pozretie ďalšieho videa. Vidíme sa už čoskoro pri niečom novom. Zatiaľ sa majte a čaute.